Jazdíš pomaly? Jazdíš rýchlo? Rád cestuješ? Máš štýl? Motozem. Všetko pre motorkárov na jednom mieste. Čaute motorradiaci, vítajte pri teste najkompaktnejšieho, najľahšieho a najdostupnejšieho skútra na Slovensku, Yamaha Razer. Razer je pre rok 2024 absolútna novinka, a to myslím úplne doslova, pretože nemá žiadneho priamého predchodcu. Samozrejme, ten motor, ktorý je vo vnútri, 125-kový vzduchačík, Yamaha využíva aj inde. On má maximálny výkon nejakých 8 koní, to znamená, že absolútne s prehľadom ho môžeš riadiť aj s bečkovým vodičakom, a to je tiež jedna z najväčších výhod Razera. Tá kompaktnosť, ľahkosť a dostupnosť, ktorú som spomínal v úvode, tak za to dávam ruku do ohňa, pretože spomedzi 125-kových skútrov tých tradičných značiek, pri ktorých si človek nebude musieť vytrhať vlasy, tak spomedzi nich vychádza aj Razer, každopádne najvýhodnejšie. S Razerom prichádza aj niekoľko zaujímavostí a ja začnem rovno tou najnezvyčajnejšou, a to je nakopávačka. Kámo, ja som na skútri nevidel nakopávačku dobrých 20 rokov. Čo tu máme ďalej? Napríklad otáčkomer, ktorý nemá číselné vyjadrenie, iba ti tu proste stúpajú a klesajú dieliky. Je tu napríklad aj konektivita, alebo žiadne odkladacie priestory tu vpredu. Čo je však najoriginálnejšie v súvislosti s Razerom, je niečo, čo by sa dalo nazvať hybridný systém. Samotný Razer nemá štarter, supluje ho alternátor, to znamená, že Razer štartuje veľmi, veľmi tichučko. Má aj start-stop systém, ten funguje skvele, takisto vždy úplne spoľahlivo vyštartuješ z križovatky. A práve vtedy, keď štartuješ z nulovej rýchlosti, tak ti ten hybridný systém, čo je vlastne alternátor, sa zmení akoby na elektromotor, tak ti vtedy pomáha. Funguje to vždy iba z nulovej rýchlosti, to znamená nie, keď už ideš, povedzme, že krokom a snažíš sa zrýchliť niekde z križovatky alebo zo zápchy, tak vtedy to nefunguje. A zároveň tento pomocný asistenčný systém funguje iba niekoľko sekúnd a aj to nie je zákonité, že za každým sa to použije. Jednoducho má to nejaký svoj algoritmus, na základe ktorého to pracuje, a má to aj nejakú svoju asi vlastnú ochranu. To znamená, že nie, že keď pôjdeš 10 krát za sebou sa rozbiehať, tak nie vždy sa ten asistenčný systém bude zapájať. Je to naozaj nezvyčajná vec. Prvýkrát som takéto niečo videl na skútri a aj skúšal. Ak by tam nebola tá kontrolka, ktorá to ukazuje, že kedy ten systém ti pomáha pri rozbehu, tak nedá sa povedať, že by som to vedel opísať, že mi to naozaj pomáha. No ale zároveň viem povedať, že 125-kový Razer, ktorý má 8-koňový motor, tak nemá zrovna nejakú márnu dynamiku. Jeho maximálka je niečo cez 90 so mnou, teda čo mám s celou výstrojou aj so všetkým, no, lightovo pod 100 kg, ale naozaj teda nie je to úplne že výrazné, ale zároveň akože Razer má veľmi, veľmi dobrú spotrebu, takže verím, že niekde tuto na týchto odpichoch sa to dokázalo ušetriť vďaka tomu systému, ktorý ti pomáha pri rozjazdoch. No a ešte než mi úplne odíde svetlo, tak pripomeniem tú maximálku, tá je nejakých lightovo cez 90 tachometrových, takže to je celkom fajn na to, že má iba 8 koní Razer. No, vpredu máme 12-palcové koleso, vzadu 10-palcové, ale najlepšie na celom Razeri je odpruženie. To je naozaj, že na túto 125-kovú kategóriu a túto cenovú hladinu, že by som povedal, že až vyspele, naozaj, že vyspele. Túto všetky bratislavské cesty aj všetko s prehľadom Razer dáva. No nemá ani nejaké vyslovene, že nejaké balónové kolesa alebo niečo také, ale všetky tieto hrboly a tieto rozbité cesty hltá oveľa lepšie než násobne drahšie 125-kové skútre, ktoré majú k tomu ešte aj väčšie kolesa. Takže to je naozaj, že super, super, super. Podvozok môžem iba chváliť.
takisto rovnú podlahu, veľmi, veľmi nízku spotrebu. Yamaha uvádza nejakých 1,8, ja som lietal za nejakých plus, minus 2, asi 2 litre, ale teda ja lietam celkom akože aj tak svižne. No a musím pochváliť aj ten motor, vzduchačík, on málo kedy ho je počuť, keď stojíš niekde na križovatke alebo niečo, ani nevieš úplne, nesi si celkom istý, či ide alebo nie. Ten odvádza svoju prácu naozaj, naozaj dobre. Tú dobrú dynamiku má Razer najmä vďaka tej nízkej hmotnosti, váži iba 99 kg pohotovostných, to je úplne, že super, to zvládnu ovládať, že aj baví. A celý Razer je taký kompaktný, že je určený ako keby do najtvrdšieho centra mesta, ale zároveň vďaka tej maximálke a tej dobrej dynamike môžeš úplne v pohode s ním cestovať z akéhokoľvek satelitu. Ak by som sa mal dostať k takým tým menej pekným veciam, že mal by som vypichnúť nejaké mínusy, tak začnem určite s spätnými zrkadlami, tie sú celkom také šťúple, sú veľmi blízko seba, ale investuješ do toho pár eur do rozširovákov a potom uvidíš celkom luxusne aj za seba. A ak by som mal vypichnúť ešte nejaký mínus, tak určite to priestor pod sedlom, pod ktorý sa nevodie. No, že žiadna integrálka, ono je tam ten priestor, vidíš, že ona by tam mala vojsť, ale jednoducho žiadna integrálka, ktorú mám ja doma, ani tá najmenšia mojej dcérky, to znamená, že má najmenšiu škrupinu, tak som ju tam pod to sedlo nedokázal dať. To ma naozaj že prekvapuje, pretože tam podľa mňa rozhodujú iba centimetre. Ešte dve také vecičky by som spomenul v rámci tých mínusov. Jedným z nich sú tu také akoby klapky, alebo ja neviem, ako by som to nazval, také výrezy na nohy tuto. Ale jednoducho, ak sú potiahnuté príliš nízko a jednoducho, ak niekedy potrebuješ nohu vyťahnuť veľmi rýchlo von, napríklad cítiš, že sa ideš šmiknúť alebo sa nakláňaš alebo niečo také, tak sa ti to nepodarí jednoducho tú nohu rýchlo vyťahnuť. Je to pomerne dosť nezvyčajné. Stačilo by, keby to trošku podvihli, ja neviem, 5 cm alebo niekoľko a bol by si úplne safe. A potom je tu už iba posledná vec, ktorú som už spomínal, a to je absolútna absencia akýchkoľvek odkladacích priestorov tuto vpredu. To tam veľmi chýba. Človek, ktorý už jazdí na skútri a je zvyknutý na ten skútrový život, tak mu to celkom určite bude chýbať, aspoň na niečo, na nejaký, ja neviem, ak dostaneš niečo do ruky alebo niečo, aby si to tam vedel odložiť. Ale to je naozaj, že úplne všetko. Musím vyzdvihnúť aj tú cenu, tá je naozaj, že perfektná, 2 190 € za Razer, takto ako ho tu vidíš, super, absolútne bez debaty. Samozrejme je tu aj nejaká konkurencia, budem spomínať iba tradičné značky a iba rovnú podlahu. Určite najvýraznejším konkurentom, ktorý je iba o 100 drahší, je Honda Vision 110. Tá má tiež vzduchačový motor, ale má väčšie kolesá, takú vyššiu stavbu a celkovo taká akoby pôsobí tak akoby o niečo dospelejšie. Má však veľmi podobný charakter ako Razer, aj dá sa povedať, že veľmi porovnateľnú spotrebu. A potom tu máme ešte jedného konkurenta a ním je Suzuki Avenis 125, tiež rovná podlaha. Tá je zhruba o, ak si dobre spomeniem, ale musím si zobrať aj ťahák, o 400 drahšia než Razer. Na Avenise som sa nevozil, takže neviem úplne presne ich porovnať. A ak mám správne informácie od Suzuki, tak model Address, ktorý by sa dal považovať tiež za konkurenta Razera, tak ten už v ponuke nie je. Takže takto by som asi zhrnul konkurentov a čo môžem povedať ešte? Že som veľmi s ním spokojný a že rád na ňom chodím do práce? Áno, lebo je to pravda. Fú, kámo, však ja si to musím normálne vyskúšať, však ja som naposledy štartoval nakopávačkou, hádam ešte javu pred 150 rokmi. Ha! Super! Radosť veľká. Inak, ako som spomínal, teda Razer nemá štarter, funguje namiesto neho alternátor, čiže štartuje úplne tichučko. Nič nepočuješ. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Yamaha za to, že nám nového Razera požičali a motorradiaci díkesko aj vám za to, že sledujete naše videá. Prosím, klikni si aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne naše ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čau!